OK, takže čaute, no máme tu ďalšie video z Omeglu a dneska máme už aj také tie soundy, alebo zistíme, OK, posúvame sa už ďalej, ale ešte zatiaľ tu nie sú stále také edity, takže napríklad keď mám toto, tak môžem spraviť, že hej, chápeme podstatu. Chápeme. No, takže edity, viete, chápete, napríklad teraz sme sa posunuli, že máme toto. Jak sa to volá? Máme sound, máme dve lišty soundov, máme základné a také proste divné, hej, máme, napríklad tu mám teraz prvú lištu a keď stlačím nám, tak mám ďalšiu lištu, hej, ako máte tie klávesnice proste, tak ideme na to, hej. Zatiaľ intro nič nemám, ale takto by som to povedal, takže čaute ľudia, vás vítam u ďalšieho videa na Ome TV. Trolíme ľudí druhý deň tým, že sa každý deň zlepšujem v tom, čo robím. Takže budem rád za odber, za like a budem rád za napísanie do komentáru toho, ako sa toto všetko robí. Takže budem rád, že by ste mi spravili aj taký edit alebo dačo, že si to tu zostrhnete a by ste mi to spravili. Takže ja by som vám veľmi poďakoval za to, že by ste mi spravili aj sledovanosť na tomto kanáli. A môžeme sa na to vrhnúť asi. Takže ideme na to, takže poďme na to. Taký typek proste random. Čau. Počkaj. Idú teraz tie Vianoce, hej, ide ten november, ide ten december, hej, teraz je november pre chlapcov, takže chill, hej, devčatá. Teraz pôjdu tie Vianoce o mesiac, tak no, dobre, ešte mám aj takéto. Dobre, počkaj. Koľko by si mi tipla, hej, rokov? Menej. Máš 16 či menej či vyššie? Menej. 15? Menej. Nemôžeš mať 15. Menej. 13? Menej. 12? No, fakt mám. Dobre, dotvrdím to, hej, ale tak potom to budem musieť bludovať. Galéria. Ale ak mi nevedíš, že to je takoho iná fotka, tak je to moja fotka, hej. A vieš ako sa žiadajú Instagramy? Ale ak nezabere toto, tak zabere toto určite. Tak ako? No. Tak na kokot. Ty mi nenadávaj do videa. Ešte chceš dať čo dobré, počkaj.
Ako? Chceš ten Instagram alebo Vieš, ako ti to poviem? Bitch, you know I'm sexy. Daj ho a pusti mi to celé. však si daj Discoverová iba. Tak nedala kamo, no tak nevadí no. Akci. Ideme ďalej no. Kamo, ty čo sa stalo? No. Čau. Čau, brosky. No, prečo to nikto nechce dať? Tak to je kamo. Čička mi idú. Čaute. Počkaj. Ja ti radšej pustím. Idú teda... Prosím. Chápeš, že mi to skipí. On typky na to skipne, aj keď som pustí Vianoce. Počkaj. Môžeš pozdraviť do videa. Natáčam. Ahojte ľudia, dávate čo? Dobre. Ukáž, sú tam? Títo dvaja, tak ja im celý čas už asi trolím. Aha, takto dám. Bol som sa s nimi pobiť. Počkaj, musím ich vykričať. Ideme aj ďalej, hej, natáčať. Čau. Čau. Moje kriky. Nie, to čo je? Počkaj. No. Nie, čakaj, lebo viem, že nás skipneš. Čau. Kam? Počkaj. Ja ti dačo pustím. Počkaj. Bitch, you know I'm sexy. Don't call, just text me. Bitch, you're slow, can't get on my speed. Počkaj. Tebe nie, to nebolo tebe. Počkaj, stop. Koľko mi typuješ rokov? 17. Menej. Je to menej, je to down. 15. Menej. 14. Menej. 13. Menej. 13. Menej. Nie. 12. No, Nie. ty mi nevedíš, že mi je 12? Jaký prúd. Okej. Ak nevedíš, že tam moja fotka, hej. Vieš, ako sa... Počkaj, stá.
Počkaj. Máš Instagram? No. Máš Instagram, hej? Máš? Hej, dám ti, čakaj. A vieš, ako sa pýta o teba? Čo? Vieš, ako si o teba vypýtam? Jak? A ak nezabere toto, tak by zavolal toto. Tam máš. To musím stále stlačiť, aby sa mi to vyplo. Nevšimaj si, keď to stlačím aspoň miliónkrát. Hej. Lebo spravím, že... To je baterka. Čo je to baterka? To je baterka. Aha, to je autobatéria. Presne, počuješ, autobateria sa to volá. Autobatérie, vykupujeme staré železo, káble a jelenie paložie. Sladké melóny predávame. Fakt? Dobre som to odpísal. Mám? To Dobre. ty, hej? Hlavne, Dobre. že som sa napísal do AA. Čo? Nič. Dobre, stav. Už? Aby si vedela, tak točím, hej, takže Dobre, na rozlúčku, hej. Dobre. Vidíte, typci, takto sa pýta Instagram. Robte to aj vy. A budete ich mať 5 aspoň. Ja už mám 5. A dík, počkaj. Poď. Tak to mohlo byť dobre. Aha, dobrý Will. Sevás, odkiaľ si? Brezno. Brezno? Tak, jak Miky? Hej, no jak Miky. A Miky odkedy? Čau. Tak, tá dobre skutla. Tá plakala asi, že sa som rozlišil frajer. Mobil zostane. Tam mala také veľké, nie? Počkaj, stop. Everything do you, tak stop. Dobre. Čau. Treba zastavať to strašné veci. Vieš, aký si cringe reálne. Už lezeš každému na nervy. Toto dobre. Vidíš, a ešte mi nezačal nadávami a ešte som jej pustil dobrú pesničku, tak ona je fakt skibiďačka. Prečo každý musí fajčiť? Kámo, ako? Ja tých ľudí nemám normálne tu v hlave. Kámo, typky nemajú možno jak ja, more, a oni, kámo, fajčia, to sú ako normálne. Ja neviem, prečo sa mi buguje ten Instagram stále tak dobre. Čau. Počkaj. Ja ti čo pustím, hej. Idú tie Vianoce, tak. Počkaj. Toto je otázka za milión. To je otázka za milión, hej? Koľko mi tipuješ rokov?
Menej. Menej či viac? Menej. Keď dám tento sound, tak je to menej. 14. Menej? 12. No, takže tak. Kokos! Aha, počkaj, stop, everything do. Počkaj. Ja, idú tie Vianoce, hej, fakt idú teraz tie Vianoce. Viem, že sú až... Idú tie Vianoce, sú budúci mesiac, takže... Počkaj. Otázka za milión. Koľko mi tipuješ? 15, 14. 16, 13. 12. Ale nie, fakt, mám 12, hej, okej. A vieš, ako sa pýtajú Instagramy od dievčat? Takto. Chceš to vedieť? Kúkni. Ak nezabere táto pesnička, tak zabere táto. A počkaj. Počkaj, gitara. Počkaj. Za to, že si taká pekná, kúkni. Mne teraz zaklopú policajti na dvere. Počkaj, ja tu mám ešte takú pesničku. Čo? 13. Ja mám 12. Ale kedy máš 13? Budúci rok. Prečo? Bitch, you know I'm sexy. Don't call, just text. Tebe? 15. Máš, fakt? Už tým budem prestať. Ak tak... Čo? Jej? 10. Takže 12. 14. Počkaj. Ak tak pozdravte do videa, hej. Hiro. Ak tak pozdravte do videa. Čaute všetci. Vidíte chat, akí sú slušní. Vy máte byť tiež takí. Čo? Čo máš mojim chatom? Môj chat? Môj chat je ten najlepší chat. Ja som povedala, čo ti zbieram. Dobre, ja idem ďalej. Tam tak tá by dobre vyzerala. Tá napravo, nie tá naľavo, tá bola hnusná. Viem, že to je jedno, ale chápeme tú podstatu. Počkaj. Idú Vianoce, budúci mesiac. Kámo, však ale je to tam bučalo jak v Titaniku. Keby nemali vodu. Tam bola.
mamka. No. Tu koho stretávam? Počkaj. Skibidi Sigma Rizlerov tu stretávam. A čo majú s Mikým všetci? S Mikým iba. Čo Miky? Miky bol môj oco. Počkaj. Ja viem, že si chcela toto urobiť. Počkaj, ja ti pustím. Idú Vianoce. Bitch, you know I'm sexy. Chlapci, vidíte, aspoň sme sa zlepšili v skille. Máme dobrý skill. Počkaj. Idú Vianoce. A tá napravo mala dobrý. Ale včera tu boli rivky. Počkaj, prosím, inak sa rozplačem. Bitch, you know I'm sexy. Don't call, just text me. Bitch, just slow, can't get on my speed. Počkaj. Počkaj. Nech si nájde. Počkaj. Počkaj, mám toto ešte. Počkaj. Počkaj, ja to ešte zase mám. Nie, až taký boomer nie som. Ja mám aj také lepšie, počkaj. To je California Girls, to nechcem. California Girls, okay. Počkaj. Time out. Sorry, počkaj, zapol som flash connector, sorry. Počkaj, ja tu mám takú dobrý dark web. Čo? Ja to tu ešte mám. Počkaj. Mal tam už tak, budem mať takto najbližšie narodeniny, alebo budem mal.
Mal takto už narodení z vás? Lebo ja vám pustím také dačo, počkaj. Pa, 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 pa. Sorry. Ja neviem písať, čo už na tú klávesnicu. No, fakt asi neviem písať. A, pozor. Počkaj, to musím si to skopírovať. Počkaj. Počkaj. Ja tam budem mať ešte čo, počkaj. Ja nesničujem deti. Ešte ja tam budem mať čo. Nie, to bolo pre iného. Piče, ešte viac na ne pesniček. Nie, toto. Nie, počkaj, to bude. Každý tretí musí fajčiť. No tak tam tu postavíme randu. Čau. Počkaj. Samina, waka, samina, sangarina. Tá bola malá cetkatá. Počkaj, stop. Počkaj. Ja som bol teraz, tá čo bola pre tebou, tak tam mala také, no. No ja som mal také pičky. A ja už som si od 5 vypýtal Instagram a všetkých pedalov. Nie! Počkaj. Počkaj. Vieš ako sa cítim, keď som toto smutný? Rýchlo. Nie, good boy. Nie, počkaj, tu mám takéto ešte. To fakt ani toto nezabere? Do pič! No ešte toto jedné do pič, tam bude zajabiť celú mamu, celú dedinu. A mi do 5 minút pôjde Wi-Fi, tak... Nie, počkaj, chill. Bitch, you know I'm sexy. Don't call, just text me. Bitch, it's slow, can't get on my.
YouTube. Ja sa s vami budem lúčiť, hej. Bolo tu dobré a čus.